Spartak Myjava privítal 5. maja na svojom štadióne KFC Komárno. Po 27. kole figurovalo na 3. mieste priebežnej tabuľky. Stretnutie, ktoré sledovalo 370 divákov, prinieslo góly až v 2. polčase. V 70. minúte sa hostia ujali vedenia po ukážkovej strele Tóta. Odpoveď domácich prišla o 13 minút neskôr. Čurík prekrásnou strelou z rohu 16-ky vymietol hostujúcemu gólmanovi a zda všetky pavučiny v pravom hornom rohu brány. 83. minúta stretnutia. Domáci gól dáva hráč číslo 22. Mariusz Čurík! Keďže do konca stretnutia gól už nepadol, duel sa skončil spravodlivou remizou 1-1. Futbalisti Spartaka odohrajú 29. kolo v Košiciach a 19. mája v poslednom domácom zápase privítajú o 17. Humenné.